Desiatky policajtov, uzavretá ulica. Na videu svoju tvár bez problémov ukazovala dnes, si ju dôsledne ukrývala. Zmenila aj farbu vlasov. Výsluch a rozhodovanie o väzbe trvalo zhruba 2 hodiny. Počas nich policajti do budovy špecializovaného trestného súdu priniesli kufor a aj voviedli špeciálne vycvičeného psa. Napokon Šejlu vyviedli v putách. Sudca rozhodol o jej väzobnom stíhaní. Obával sa totiž, že by mohla pokračovať v trestnej činnosti. Voči takémuto rozhodnutiu podala obvinená na mieste sťažnosť, no a rovnako urobil aj prokurátor. O jej ďalšom väzobnom stíhaní, teda o vyšetrovaní jej skutkov za mrežami, rozhodne až najvyšší súd. Na videu Šejla vysvetľuje svoje názory aj činy, ktoré si nakrútila dnes pred sudcom, ale veľmi zhovorčivá nebola. Čiastočne vypovedala k dôvodom, ale ktoré sa vzťahovali vyslovene len na dnešné konanie o väzbe. A tady mám knihu Korán, už si to dobre vidíte. Toto je video, pre ktoré mladú ženu zadržali policajti. Hovorí na ňom o moslimoch, islame aj migrantoch. Sú to pre ňu paraziti. Napokon roztrhá Korán, vymočí sa naň a listy zapáli. Video zverejnila na sociálnej sieti. Pár dní po jeho medializácii si po ňu prišli policajti. Zaistili tiež 5 mobilných telefónov, pamäťové médiá a vlajky Slovenskej republiky. Obvinili ju zo zločinu výroby extrémistických materiálov v súbehu s inými trestnými činmi. Hrozí jej 6-ročné väzenie. Z Banskej Bystrice Martina Kašiarová, televízia Markíza.